Kým Slotovčík, Ilčík a Hrajnoha zabezpečovali únikovú cestu, ja s Handicapčíkom sme šli do prvej línie. Natrafil som však na starý známy problém. Dobrý deň. Dobrý deň. Nepoznáme sa? Koľko hodín? Dve hodiny 7 minút popoludní. Prosím? Prišli sme navštíviť väzňa Juraja Janošíka. Juraj aký? Janošík. Viem. Driečný chlapec, švárny junák. Áno, je. Je zadaný? Áno. Čuza. Pardon, prosím? Nič som nepovedal. Cela číslo 314. Musím vás upozorniť, že v našom zariadení sú návštevné hodiny do 16. hodiny a striktne dodržiavame pravidlá. To už sme počuli. Prosím? Nič som nepovedal. Predtým ale budeme ešte musieť vyplniť krátky dotazníček. Kancelárska krysa. Prepačte, prosím. Nič som nepovedal. Ale ja som niečo počula. Čo? A nič nepovedal, ja som to povedal! Presne kvôli takýmto byrokratkám naše Uhorsko stagnuje a je spomalené. Takže ja som byrokratka? Áno, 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 áno. Ja som byrokrat. Áno, si! Násilník. Čo to je? Chcel ma znásilniť. Videl si to? Áno. Chcel ma znásilniť. Stráže! Ale si nefani. Stráže! Ani keby si bola posledná ženská na svete. Ani sa ma nedotýkaj. Ja ti dám tý heteráčik. Toto si teraz zapamätáš. Tomáš, tento prášok použí len keď bude naozaj veľmi zle. Je to prášok na spanie. Sladké sny. Čo to je? Igor! Igor! Cela číslo 314! Dáme pozor. No poďme, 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 Igorko, poďme. Cela číslo 314! Igor, to by dlho trvalo. Erto, poď sem. Hup! Teraz niečo zažiješ. Aha! To bude jazda. Hehehehe.